čakávame hneď ryby z prekážok a keby to šlo cez cievku, tak automaticky ryba hneď v konári, takže je tu na krásny jasovský zhruba 5-6 kilový kaprik. Krásny budíček. O forme tohto tu malého amurika. Podaril sa nám konečne aj ranný kaprik. Záber prišiel na single 24. Dve guličky, 20-ky pod sebou, z pličiny. Potešil. Moja druhá rybka, trošku väčší, stúpajúca tendencia, tak ako to má byť. Zobral 24-ku mesovú guličku, úplne z protilahlého brehu, z prekážok. Šťastie, že sme ho vybrali. Krásny dlhý autobus. Zachutila mu malá gulička Hot Demon. Malý háčik, 20 minútky boj a krásna rybička vonku. A uvidíme ďalej, čo dáme. Ide naspäť do vody.